Na návrh Sandry Kráľ-Vukšič, riaditeľky Slovenského kultúrneho centra Našice, Chorvátska republika, sa medaila Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí udeľuje profesorovi Jaroslavovi Čukanovi, ktorý veľkú časť svojho profesionálneho pôsobenia, ale aj osobného života, nezištne venoval výskumu Slovákov na Dolnej zemi. Ide o osobnosť slovenskej etnológie a kulturológie, ktorá najdôkladnejšie pozná kontext a súčasné podoby slovenskej Dolnej zeme. Profesor Jaroslav Čukan uplatňoval výskumný talent v tomto interkultúrnom priestore viac ako 3 desaťročia. Od 90. rokov 20. storočia sa zapájal spolu s kolegami a študentmi do kolektívnych výskumov Slovákov v Maďarsku. Tým jeho katedry, Dolnozemcami prezývaní aj Čukanovci, sa postupom času vďaka húževnatosti a pracovnému nasadeniu vypracoval na uznávaných tvorcov interdisciplinárnych monografií obcí osídlených Slovákmi v Rumunsku, Srbsku, Maďarsku a Chorvátsku. Z krátkodobých výskumov dolnozemských Slovákov vzišla aj jeho debutová vedecká publikácia Dolnozemské reflexie na neroľnícke zamestnania v roku 2001. Dôkladný terénny výskum a následné spracovanie materiálu prinieslo pod vedením profesora Jaroslava Čukana 15 monografických syntéz a viac ako 60 štúdií o Dolnej zemi. Rozsiahlejšie monografické publikácie sú výsledkom výskumov v Ertevíku, Pivnici, Bolovciach, Silbaši, Soľanoch, Vojlovici, Borumlaku, Varzali, Butíne či Békešskej Čabe. Výsledkom výskumného projektu Kultúrny potenciál dolnozemských Slovákov sú publikácie Kultúrny potenciál Slovákov v Chorvátsku, Kultúrny potenciál Slovákov v Srieme, Kultúrny potenciál Slovákov v Banáte a Kultúrny potenciál Slovákov v Rumunsku. Jeho osobný vklad do kultúrneho potenciálu Dolnej zeme, okrem výskumov a publikácií, je v budovaní ľudských zdrojov nevyhnutných na udržanie slovenskosti dolnozemcov. Jeho bývalí študenti sú dnes odborníci a vedúci krajanských organizácií. Medaila Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí sa udeľuje Jaroslavovi Čukanovi za zásluhy, odbornú dokumentáciu, výskum, propagáciu a zviditeľňovanie fenoménu slovenskej Dolnej zeme v najširších okruhoch v podobe vydávania fundovaných monografických prác o Slovákoch žijúcich južne od hraníc Slovenskej republiky. Medaila je zároveň symbolom vďaky za vzdelávanie a výchovu študentov zo slovenského zahraničia, neskôr uplatnených v ustanovizniach pôsobiacich na poli zveľadenia života slovenských komunít v jednotlivých krajinách. Medaila sa udeľuje pri príležitosti životného jubilea 70 rokov.